Dobre, myslím, že už väčšina prihlásených sa pripojila, takže môžeme začať. Na začiatok vás ešte raz vítam na tomto webinári. Prajem vám príjemný deň. A na úvod urobíme také malé predstavenie. Čiže moje meno je Tomáš Šauko, som partnerom pre digitalizáciu vo VGD Slovakia. A so mnou na tomto webinári aj kolegyňa Adriana Havetová, ktorá je projektovou manažérkou na našom oddelení dotácií Subsidies. Dobrý deň. Na začiatok, prečo organizujeme tento webinár v takomto letnom čase? Myslíme si, že téma digitalizácie je veľmi dôležitá. Svet okolo nás sa mení, digitalizuje a je dôležité, aby sa firmy, ktoré chcú byť úspešné v tejto oblasti, rozvíjali. My sami firmy v digitalizácii podporujeme a sami sa digitalizujeme. A v tomto čase v auguste prichádza veľmi zaujímavá podpora digitalizácie aj zo strany štátu a z plánu obnovy, tak aby firma umožnila vlastne zrýchliť a rozbehnúť digitalizačné projekty. A preto sme to chceli s vami zdieľať a aj v tomto letnom čase vám dať informácie, ako nepremeškať túto príležitosť. Čiže na začiatok agenda tohto webinára bude mať vlastne dve časti. V prvej časti vám kolegyňa vysvetlí, o čo ide, čo sú to tie digitálne a inovačné poukážky, vouchere a ako ich môžete získať. V druhej časti vám potom ja poviem, na akých projektoch je možné ich realizovať a dáme vám nejaké inšpirácie, čo všetko vlastne spadá do tejto oblasti digitalizácie a inovácií. Z pohľadu organizácie webinára vlastne všeobecne sú vypnuté mikrofóny a je chat vo webinári. Budeme radi, keď sa budete klásť otázky. Na to môžete využiť v hornej časti obrazovky takúto aplikáciu otázky a odpovede. Prípadne, ak budete mať nejakú priamu otázku, môžete sa prihlásiť a my vám zapneme mikrofón a môžete ju položiť aj takto osobne ústne. Čiže myslím, že môžeme prejsť na samotný obsah a týmto odozdám slovo kolegyni, aby vás prevádzala tým, ako digitálne a inovačné poukážky môžete získať. Ešte raz dobrý deň tým, ktorí ste sa prihlásili dodatočne. V podstate, ako ste určite zachytili aj v médiách, 14.7. bola vyhlásená výzva inovačný voucher a digitálny voucher. Tieto výzvy sa otvoria oficiálne 14. augusta. V podstate ide ako keby, podľa toho, čo zatiaľ vieme, tak budú kopírovať priebeh inovačných poukážok, ktoré boli poskytované v minulých obdobiach Slovenskou inovačnou energetickou agentúrou. Tie boli v hodnotách, kedy v roku 2020 ešte boli len pre Banskobystrický kraj v 15 000 hodnote, postupne na celé Slovensko dve kola boli v hodnote 10 000, posledné bolo v hodnote cca 15, teda maximálne 15 000. Niečo podobné poskytovala aj Slovak Business Agency, tam bola hodnota procesného auditu v hodnote 9600 eur prefinancovávaná zo strany európskej dotácií z Európskej únie. Vo všetkých týchto výzvach sme podávali viacero žiadostí. Úspešnosť máme, dovolím sa pochváliť, celkom vysokú. Plne presné číslo, ak bude mať niekto záujem, tak vám vieme poslať následne do mailu. Čo sa týka súčasných výziev, ktoré sú zverejnené, tak ide o tie digitálne a inovačné vouchere, ktoré vykonávateľom je Úrad vlády Slovenskej republiky a sprostredkovateľom je opätovne Slovenská inovačná energetická agentúra. Majú vám pomôcť naštartovať nejakú novú líniu vo výrobe alebo v procesoch vo firme. Pomôžu vám, tak ako spomínal Tomáš, s zavádzaním digitalizácie vo firmách. Digitálne vouchere sú viac smerované naozaj na tie
Viete to využiť napríklad na kybernetickú bezpečnosť, prechod na cloudové prostredie a rôzne ďalšie. Tie na ďalších slajdoch bude potom vymenované, na čo všetko sa dá alebo aj nedá. Pri inovačných voucheroch berieme, že všetko, čo vám pomôže napredovať, zvýšiť konkurencieschopnosť, pomôže vám expandovať na trhu. Takže všetko, čo je pre vás ako pre vašu spoločnosť inovácia, nie ako pre spoločnosť ako celok. Hej? Takže asi tak by som to zhrnula stručne k tým voucherom. Potom tie jednotlivé vaše zámery, to vieme prebrať už konkrétne v budúcich obdobiach. A ako sme spomínali, vyhlásená otvorená výzva bude teda 14.8. Oprávnené územie sú všetky kraje Slovenskej republiky, takže aj bratislavský. Oprávnenými žiadateľmi sú všetky fyzické a právnické osoby zapísané či už v živnostenskom alebo v obchodnom registri. Takisto môžu sa požadovať dotácie aj občianske združenia, ale len tie, ktoré sú zapísané v živnostenskom registri, čiže majú povolenú hospodársku činnosť. Spôsob financovania sa oproti minulým poukážkam mení. Prechádza sa z predfinancovania na refundáciu. To znamená, že budete musieť skôr zaplatiť dodávateľovi, respektíve realizátorovi služieb celú sumu a následne sa žiadosťou o platbu do mesiaca od preukázania ukončenia spolupráce alebo ukončenia prác na projekte žiada o preplatenie tej finančnej časti, ktorú ste mali schválenú v rámci schvaľovacieho procesu. Čo sa týka hodnoty poukážky sú môžu byť v rôznych hodnotách. Čo sa týka digitálnych voucherov, tam sa pohybuje to rozmedzie od minimálne 5 000 do maximálne 15 000 eur s tým, ako je tam spomenuté, že je tam tá spolúčasť 15%, to znamená, že vám bude z hodnoty projektu prefinancovaných 85% a 15% musíte použiť z vlastných zdrojov. A ešte tam máme jednu oblasť, čo sa týka ochrany práv priemyselného vlastníctva. Tam iba v tejto jednej oblasti je tá minimálna hodnota od 2000 do 15 000 sa pohybujete. Hej, že tam je tá minimálna hodnota znížená. Môžeme ísť na ďalší slajd. Čo sa týka spoločných vlastností pri obidvoch voucheroch, aj inovačný, aj digitálny, tam platí, že realizátor musí mať prax v poskytovaní projektov podobného typu, aký budete žiadať. Odporúča sa, aby bol zapísaný v galérii realizátorov, ktorá je evidovaná na ministerstve hospodárstva. Takto sú dve tie databázy. Sú databázy pre inovačné vouchere, ktorá už fungovala aj v minulosti, čiže tam už nájdete aj možno tam je už niečo cez 180 firiem registrovaných. Nie sú to registrovaní len teraz, ako bola zverejnená výzva, hej, to sú historicky z niekoľko rokov spätne vytvorené databázy. Čo sa týka databázy pre digitálne vouchere, tam ešte nemusíte nájsť veľa firiem, lebo táto je nová a tu len teraz začína ministerstvo hospodárstva naplňať podanými žiadosťami. A ešte je tam jedna taká vec, že nemusí byť každý realizátor zapísaný v tej databáze realizátorov, ale nie je ešte vydaná takto. Zatiaľ to tak vyzerá, že nemusí byť, ale príručka stále nie je zverejnená žiadateľa. Tam sa možno dozvieme, že teda sa niečo zmení a každý jeden, ktorý bude realizátor, bude musieť byť zapísaný tak, ako to bolo v minulosti. Tieto informácie vám potom vieme dodať až v prípade, teda po zverejnení pri ručky pre žiadateľa, lebo vo výzve to nie je jednoznačne uvedené. Čo sa týka nás ako VGD, my sme registrovaní v tých inovačných, sme registrovaní už historicky z minulosti. Čo sa týka digitálnych voucherov, neviem, či sme už zverejnení, ale podávali sme si prihlášku na aj zaregistrovanie aj do tejto, takže predpokladám, že je to otázka pár dní a nájdete nás už aj v tejto databáze. Čo sa týka doby realizácie projektov, tu je doba realizácie predĺžená na maximálne 9 mesiacov. V minulosti to bolo 6, potom sa to skrátilo na 3 mesiace, takže teraz môžete ísť aj do časovo náročnejších projektov, ale projekty musia byť zrealizované najneskôr do 31.12.2025. Čo sa týka výšky alokovaných prostriedkov na jednotlivé výzvy, tak na digitálne vouchere je to 14,6 milióna, na inovačné 9,1 milióna.
Digitálne vouchere môžete žiadať po celú dobu trvania projektu len jedenkrát. Inovačné vouchere budete môcť žiadať raz za 12 mesiacov, takže keďže je výzva zverejnená a pokiaľ by neboli vyčerpané prostriedky, tak môžete požiadať teraz a opakovane v roku 2024. Takže tam máte šancu raz za 12 mesiacov, takže niekomu to možno, keby podával hneď, vidia aj 3-krát. Ale tam je tá podmienka, že nesmie byť alokácia už vyčerpaná. Pred podaním, čo sa týka ešte tých spoločných vecí pri obidvoch tých typoch voucherov, je povinné, takto, ak ste si pozerali výzvu, tam nie je jednoznačne určené, že musí byť cenový prieskum. Tam je napísané aj, že môžete si osloviť priamo jedného realizátora, s ktorým následne po uzavretí zmluvy môžete celý projekt realizovať. Ale pokiaľ sme si naštudovali my aj priloženú zmluvu medzi Úradom vlády Slovenskou inovačnou a vami ako žiadateľom, tak nám tam z toho vyplýva, že ten cenový prieskum musí byť urobený pred podaním žiadosti. Toto je zase informácia, ktorá sa trošku bije z výzva a zmluva, vzorová zmluva. Takže tiež musíme počkať na príručku žiadateľov, aby sme vám vedeli dať jednoznačnú informáciu, že teda či bude naozaj stačiť len to priame oslovenie jedného realizátora, alebo bude musieť byť vykonaný cenový prieskum. Všeobecné pravidlá, ktoré platia pri všetkých čerpaniach dotácií, nesmiete byť v zozname firiem, ktoré nie sú oprávnené čerpať dotácie z európskych fondov. Podniky nesmú byť v reštrukturalizácii, nesmie byť trestné stíhanie na konateľov alebo aj na samotný podnik, nesmie byť podnik v exekúcii a samozrejme kontrolujú sa aj, či nie sú podĺžnosti na daniach, na odvodoch do sociálnej zdravotnej poisťovni. A čo je dôležité, tieto výzvy sú obidve podľa schémy de minimis. To znamená, že vy, či už ako samostatný podnik alebo skupina podnikov, nemôžete mať prečerpanú sumu dotácií vo výške 200 000 eur za 3 fiškálne roky. To znamená, ak ste aj poprepájane nejaké podniky, bohužiaľ napočítava sa tam pomoc všetkých tých podnikov. To potom už každému individuálne vieme sa na to pozrieť spoločne, aj čo sa zaratáva do spoločných podnikov a tým pádom vieme my potom prekontrolovať podľa databázy SEMP, že či teda máte alebo nemáte prečerpanú tú dotáciu, alebo ešte máte nárok a v akej výške. Žiadosti sa budú predkladať pod pomocou informačného systému z plánu obnovy ISPO. Budete to musieť zadávať cez občiansky preukaz, niečo podobné, ak ste už spolu robili s ITMS, čiže budete sa prihlasovať cez váš občiansky a tak budú žiadosti podávané. Môžeme ísť na ďalší slajd. No, tu sú, nebudem to čítať, však predpokladám, že prezentácia vám bude zaslaná, takže si aj v tých našich informačných letákoch sme vám posielali, čo sú oprávnené aktivity. Takže toto aj vlastne prejde potom Tomáš v tej jeho časti podrobne, že ako odporúčania, že čo vidíme, kde vidíme možnosti, že to viete využiť. To sú oprávnené aktivity na digitálne, takisto máme oprávnené aktivity aj na... No a tu ešte máme spomenuté požadované výstupy. Výstupy sú vo forme štúdie, analýzy, rôznych návrhov postupov alebo procesov. Čo ešte nevieme, v akom rozsahu budú musieť byť tieto výstupy, lebo zase čakáme na príručku žiadateľa. Tieto výstupy boli v minulosti cca na 1 až 4, čo sa týka inovačných poukážok, ale zase, čo sme mali skúsenosti pri procesných auditoch z SBAčky, tam to bolo až 20-stranové analýzy, chceli minimálne 20-stranové, čiže oni chceli celú dokumentáciu vidieť. Takže nevieme vám ešte teraz povedať, že v akom rozsahu budú vyžadovať tú výstupnú štúdiu, respektíve analýzu. To isté platí aj pri inovačných voucheroch. Toto máme digitálne, tu máme zase oprávnené aktivity k tým inovačným voucherom. Vidíme tam veľmi široký záber, že naozaj vám to môže pomôcť v akejkoľvek oblasti, len sa treba zamyslieť, čo je pre vás najdôležitejšie a
čo vás vie posunúť dopredu, aby ste to využili naozaj na rozumné veci. To isté potom, čo sa týka inovačných voucherov, platí tak ako pri digitálnych, že teda je tam výstupom analýza, štúdia alebo návrhy nejakých postupov. Dôležité je vedieť, to máme na ďalších slajdoch, tie neoprávnené aktivity. V podstate, čo prizvukujeme, nie je povolený nákup žiadneho softvéru, hardvéru, žiadnych technologických pomôcok, žiadnych nových prístrojov, nástrojov. Čiže naozaj je to len na takú analytickú, rozvojovú činnosť v podniku, v takej skôr teoretickej rovine, by som povedala. To isté máme neoprávnené aktivity v podstate pre digitálne vouchere. Tam, ako vidíte, tam je aj marketing je vylúčený, alebo klasická webová stránka, alebo nejaké poradenstvo. Takže toto sú vylúčené aktivity. Dám im úplne bližšie a také rozumné využitia, poviem to máš v tej ďalšej časti. Čo sa týka našich služieb, niektorí z vás, ako pozerám, už s nami máte skúsenosti, takže viete, v podstate venujeme sa všetkému, ako náhle nám vypoviete len nejakú myšlienku alebo ideu, že čo by ste chceli, tak my vám predpripravíme znenie žiadosti s tým zameraním, ktoré nám poviete. Posielame vám žiadosť na pripomienkovanie, respektíve si sami poviete, áno, s týmto som stotožnený, toto chcem ináč, upravujeme žiadosť. V podstate robíme všetko až po proces podávania žiadosti, to znamená, vám pripravujeme aj podklady pre vykonanie cenového prieskumu, pokiaľ sa bude robiť. Následne vám odovzdáme celú tým, že je to cez občiansky, budete si musieť podávať žiadosť sami, ale predpripravené aj vyhodnotenie cenového prieskumu, aj všetko, čo k tomu bude potrebné, aby ste žiadosť mohli podať vám. Pomáhame s prípravou, následne, ak sú nejaké dožiadania od poskytovateľa, sme tu pripravení poskytovať vám pomoc alebo pomáhať s riešením tých dožiadaní. Takisto sme potom nápomocní následne aj pri vypracovaní a podávaní záverečnej správy. A následne, keďže to bude výzva, ktorá sa bude riešiť cez refundáciu, tak aj s podávaním žiadosti o platbu a celkovým ukončením projektu. Tento projekt nemá udržateľnosť, takže nebude, aspoň zatiaľ to tak je, hoci výzva tiež hovorí, že môže byť ešte zmenená, ale predpokladáme, že nejaké vykazovanie činnosti nebude, keďže sú to analýzy a štúdie vyžadované. A v podstate sme vám k dispozícii, aj keby išlo o akúkoľvek inú dotáciu, tak sa na nás môžete obracať. Sú uvedené kontakty na mňa a na kolegyňu, ktoré sa vo VGD vlastne venujeme dotáciám. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Ak máte nejaké otázky, tak... Ja teraz prejdem teda tú svoju ďalšiu časť. K otázkam sa potom môžeme ešte vrátiť na koniec webináru. Takže v tejto druhej časti, keďže už viete, o aký typ podpory ide a aké sú pravidlá získania tej podpory, tak chceme vám vlastne dať nejaké inšpirácie alebo možnosti, nápady, že kde tie peniaze využiť. Keďže ide teda o dva typy poukážok, aj tá digitálna, aj inovačná, spolu vlastne ide o podporu zhruba v hodnote tých 30 000 eur. Pričom vidíme to tak, že tie digitálne poukážky, tam je veľmi zdôraznené to, že ide o vypracovanie nejakého návrhu zlepšenia a digitalizácie, že nesmú byť použité na realizáciu toho návrhu. Na druhú stranu potom tie inovačné poukážky sú na výskum a vývoj, čiže tam vidíme viacej priestor aj na samotnú realizáciu, vývoj nejakého zlepšenia procesu, vývoj aplikácie, testovanie aplikácie, overovanie funkčnosti. Takže v takejto kombinácii týchto dvoch poukážok sa to môže pekne napojiť a vlastne môžete získať celkom peknú sumu na posunu.
vašej firmy v digitalizácii. Takže v tejto mojej časti sa budem venovať trom oblastiam. Čiže prvý scenár, v prípade, ak ste v situácii, že už máte jasnejšiu predstavu, na aký projekt chcete tie poukážky použiť. Takže ako postupovať v druhej časti scenára je, že ako vám vieme pomôcť, ak ešte neviete, kde začať. A potom podľa tých jednotlivých podporovaných oblastí máme nejaké idei, nápady, príklady predchádzajúcich projektov, ktoré do tých oblastí spadajú, takže také inšpirácie. Na konci prezentácie sú ešte také 3 prípadové štúdie, ktoré dnes nebudeme do detailov rozoberať, ale potom, keď vám pošleme vlastne tú prezentáciu, tak môžete si tam pozrieť bližšie detaily o konkrétnych projektoch, ktoré boli realizované. Čiže tá prvá jednoduchá situácia, ak už máte veľmi jasné, že ako chcete tie poukážky využiť, tak ten postup je taký, že nás kontaktujete, my sa pokúsime porozumieť tej vašej situácii, navrhnúť vám riešenie, kolegyne zo Subsidies vám pripravia žiadosť a budú vás sprevádzať tým procesom, až kým ho zrealizujeme a vlastne následne pošlete žiadosť o refundáciu vlastne tých nákladov za ten projekt. To je taký prvý kontakt, alebo aby sme rýchlo naštartovali tú spoluprácu, pošleme vám taký dotazník, kde pár informácií, aby ste nám dali vedieť vlastne, koho môžeme kontaktovať, s kým a teda o aké typy tých služieb alebo spolupráce budete mať záujem. Myslím, že aj teraz priamo na tomto webinári, že je ten odkaz na ten Forms klikateľný, čiže keď nám kliknete, zobrazí sa vám vlastne na webi dotazník, ktorý môžete vyplniť. Čiže keď budeme mať ako keby jasný projekt, na ktorý sa to má realizovať, pokúsime sa využiť naše dlhoročné skúsenosti v digitalizácii. Vlastne venujeme sa tomu vo VGD už nejakých 8-9 rokov. Máme vytvorenú databázu nástrojov na rôzne oblasti digitalizácie, ktoré vieme využiť. A takisto sieť partnerov, ktorí vedia pomôcť v rôznych špecifických oblastiach digitalizácie. Keď potom prejdem na druhý scenár, že ak ešte nemáte jasné, ako by ste chceli tie poukážky využiť alebo na čo môžete, tak tu vám radi s tým pomôžeme. V zásade platí, že dobre navrhnuté digitálne projekty zvyčajne majú rýchlu návratnosť a platí sa do nich investovať, čiže ak už sú dobre spravené, tak vlastne aj bez tej podpory zo štátu by bolo možné ich realizovať. Avšak často býva problém v tom, že nie je také ľahké nájsť tie správne projekty, zorientovať sa v tom, čo všetko je dostupné a ako sa vlastne dajú procesy digitalizovať a tiež vybrať tie najvhodnejšie, ktoré majú najväčší prínos. Čiže tu je veľmi pozitívny efekt tých digitálnych poukážok v úšroch, že vlastne existuje priestor na to, aby ste ako keby odbúrali túto neistotu a vybrali si dobrý projekt a vlastne aj na to využili tú poukážku. Je jedna časť ako keby tých podmienok, že nie je možné použiť vlastne poukážky na všeobecný IT audit alebo audit príležitostí a preto naše odporúčanie smeruje k tomu, že vlastne pripravili sme taký špecifický produkt, ktorý si myslíme, že bude užitočný pre väčšinu firiem, a to je digitalizácia administratívnych procesov, pretože veríme, že to je ako keby tá hlavná oblasť, ktorú úspešná firma potrebuje, aby tá administratívna časť vlastne firmy a procesov fungovala. Čiže máme zamerané špecificky tento produkt na všetky administratívne procesy a vlastne nájdenie tých oblastí, ktoré vlastne najlepšie možné zlepšiť a digitalizovať. Čiže čo bude obsahom takéhoto produktu?
keďže vlastne administratívne procesy sa opakujú vo veľa firmách, čiže vždy sa tým stretávame. Počas rokov našej práce už máme pripravenú metodiku, zbierané otázky, oblasti, postupy, tak aby sme vedeli veľmi rýchlo prebehnúť vašou administratívou a vybrať vlastne tie oblasti, ktoré sa oplatí digitalizovať. Vieme to pokryť veľmi komplexne, vlastne všetky oblasti administrácie, nákup, predaj, HR, financie, veľa ďalších oblastí, ktoré vlastne vidíte v zozname. Takisto pritom budeme využívať alebo načrieme do našej vybudovanej databázy digitálnych produktov, ktoré už máme vyskúšané a otestované a navrhneme vám, že na túto časť administratívy existuje takýto nástroj a môžete ho takto použiť. A pokúsime sa vlastne navrhnúť vám aj spôsob realizácie týchto digitalizačných projektov, či už našimi odborníkmi a technikmi, alebo sieťou našich overených partnerov. Čo dostanete ako výstup tohto produktu je vlastne komplexná správa a prehľad o tom, ako v súčasnosti procesy u vás fungujú a aké tie procesy sú. Dáme vám vlastne zakreslený prehľad priebehu jednotlivých procesov a zodpovedných ľudí, aby ste vedeli ten súčasný stav. A navrhneme vám ich optimalizáciu. To znamená, že ktoré časti tých procesov je možné vynechať, zrýchliť, nahradiť digitálnymi nástrojmi, tak aby boli procesy rýchlejšie a efektívnejšie. Takisto vám dáme online report, kde budete môcť sledovať a zistiť vlastne sprioritizované a zoradené zistenia z tejto našej previerky, ktoré treba zrealizovať a kto je zodpovedný za ich realizáciu. A budete môcť postupne aj sledovať, ako sa plnia a či sa posúvate alebo stojíte v tej digitalizácii. Takisto vám dáme nejaký taký dlhodobejší plán digitalizácie vašej firmy, aby ste nielen začali tými prvými krokmi, ale aby ste vedeli aj ako potom ďalej pokračovať, lebo digitalizácia nie je jednorazový proces, ale je to vlastne na dlhú trať a vlastne stále je čo zlepšovať. A takisto je súčasťou služby akoby dlhodobé monitorovanie a reportovanie toho stavu. Jednak tých častí digitalizácie, ktoré budeme realizovať my, ale takisto môžeme monitorovať ako keby priebeh tých úloh, ktoré budú vaše interné a môžete získať komplexný prehľad, či sa vlastne posúvate dopredu. Takže týmto sme mali tie dva scenáre. Ak viete, ako začať, ak neviete, ako začať. V tejto tretej časti tohto webinára máme teda ešte pár inšpirácií, aké konkrétne projekty je možné realizovať, s ktorými sme sa už aj my vo VGD stretli a realizovali. Väčšinou tieto projekty spadajú do troch oblastí. Je to nejaká práca s digitálnymi dokumentami, potom je to automatizácia a zlepšovanie procesov, alebo je to digitalizácia a práca s digitálnymi údajmi, informáciami a ich sprístupňovanie a zobrazovanie vo forme reportov. Čiže z tých oblastí, ktoré boli v tých poukážkach definované, že na toto môžu byť tie prostriedky použité, sme vlastne pre každú z oblastí vypichli pár projektov. Nebudem všetky detailne čítať, skôr niektoré vypichnem a zvyšok vlastne vidíte. Čiže v oblasti digitalizácie financií tam môžu byť napríklad projekty čisto digitálnych účtovných dokladov, čo je podporené aj vlastne novým zákonom o účtovníctve od minulého roku, že vlastne konečne je možné mať všetky účtovné dokumenty len v digitálnej forme, nemusíte skladovať a odkladať tie papierové originály. Takisto vieme, alebo typicky budeme pomáhať so spracovaním faktúr, prepisovaním údajov z faktúr do systémov,
a napojenie s účtovníctvom, schvaľovacie procesy týkajúce sa faktúr. Potom veľmi zaujímavý je tiež ako keby nový technický štandard, sa to volá, že PSD2 v súvislosti s bankami. To je, že banky v súčasnosti majú povinnosť poskytnúť digitálne rozhrania k bankovým účtom, čiže dajú sa priamo prepojiť bankové účty a transakcie na nich s účtovníctvom, aby proces spracovania bol rýchlejší. Keď prejdem na oblasť optimalizácie interných procesov, tam je to veľmi široká oblasť. Väčšinou ide o to, že procesy sa popíšu, zakreslia, identifikujú sa kroky, ktoré neprispievajú vlastne k účelu toho procesu, ktoré je možné potom vynechať alebo nahradiť nejakou automatizáciou a takto proces optimalizovať. Tu môžeme ako príklad spomenúť napríklad digitálny dochádzkový systém, riadenie zmenovosti vo firmách, čo býva dosť administratívne náročný proces a nástroje, ktoré na to existujú, s tým vedia veľmi pekne pomôcť. Potom napríklad automatizácia alebo digitalizácia služobných ciest, žiadanie o služobné cesty, schvaľovanie, vyúčtovanie služobných ciest je pekný príklad zlepšenia digitalizácie procesu alebo evidencie, archivácia zmluv. Ale v tejto oblasti je tých projektov veľmi veľa, ktoré sa dajú riešiť. Potom ďalšia oblasť je automatizácia, digitalizácia procesov. Tam povedzme vypichneme zavedenie elektronického podpisu, napríklad v zmluvách. Nielen dá sa to veľmi pekne použiť aj pri elektronickom podpise, napríklad preberacích protokolov, alebo tam, kde je potrebné zbierať veľa vyhlásení podpísaných druhou stranou. Potom my sme napríklad u nás využili softwarových robotov, zrobotizovali sme proces podávania daňových priznaní na finančnú správu, takže v súčasnosti je naozaj od vlastne vystavenia daňového priznania a jeho podanie a uloženie do podateľne potvrdenia, že bolo daňové priznanie podané, celý ten proces je vlastne vykonávaný roboticky v pozadí, plne automaticky, čiže to bol veľmi zaujímavý spôsob zlepšenia procesu. Je možné automatizovať rôzne rozposielanie upozornení alebo automatizovať veľa opakovaných a manuálnych procesov, ak používate prostredie Office Microsoft 365, kde prostredníctvom automatov sa dajú vlastne spájať za sebou viaceré procesy, ktoré netreba už robiť manuálne, ale môžu sa vykonávať automaticky. Oblasť dát a analytiky. Toto je veľmi typická oblasť, kde sme robili veľa projektov, rôznych reportov, dashboardov, ukazovania aktuálneho stavu kľúčových ukazovateľov KPIs. Napríklad používa sa na analyzovanie efektívnosti, ziskovosti zákaziek, takisto veľa finančných controllingových reportov je možné robiť prostredníctvom nástrojov Business Intelligence, kde dokážete veľmi detailne analyzovať všetky dáta a nastaviť vlastne možnosti dopátrania sa detailov informácií až naozaj na úroveň najmenších detailov, napríklad faktúr, dokladov, finančných transakcií, alebo veľmi zaujímavé využitie je vlastne dátového jazera, vlastne podpájanie dát z rôznych systémov vo firme, ktoré inak spolu nekomunikujú, ale sú vlastne na to nástroje, ktoré sa dokážu pripojiť na tieto rôzne systémy, stiahnuť dáta do jedného veľkého dátového jazera, kde sa dáta upravia, vyčistia a pripravia na to, aby sa na nich dali stavať vlastne veľmi užitočné reporty, ktoré vám pomôžu pri rozhodovaní a
vlastne naozaj vám vedia dať veľmi, veľmi aktuálne a dostupné informácie. Potom ďalšou z oblastí je umelá inteligencia a jej využitie vo firmách. Určite viete, že tento rok je to veľmi, veľmi top téma, ktorá sa vlastne rieši vo všetkých médiách. Tých oblastí, kde sa dá umelá inteligencia použiť, je veľmi veľa. Tu je vypichnutých nejakých 5 príkladov. Napríklad pri chatbotoch ako zákaznícka podpora, ktorú určite si všímate, že vlastne takých riešení je už na internete veľmi veľa. Alebo personalizovaný marketing, automatizovaná údržba a opravy, kde vlastne viete monitorovať stav zariadení prístrojov, predikovať, kedy môže nastať porucha a kedy je potrebné vlastne zapojiť údržbu. Na takú prezentáciu toho, že ako je tá umelá inteligencia vlastne využiteľná, tak samotný tento slajd si ako keby navrhla sama umelá inteligencia vo forme ChatGPT, takže vie pomôcť v rôznych oblastiach. Potom je to oblasť kybernetickej bezpečnosti, kde sú tiež rôzne projekty, ktoré je možné realizovať. Jednak ochrana osobných údajov, ktorá je veľmi dôležitá, kde je potrebné povedať, že to nejde len o to, aby vlastne existovali nejaké smernice v tejto oblasti, ktoré sú niekde uložené, ale hlavne je dôležité, aby fungovali tie procesy vo firme, ktoré tie osobné údaje majú chrániť. A tam je často tiež veľký priestor na automatizáciu, aby tie procesy neboli tak administratívne náročné. Potom je veľmi dôležité zvyšovať povedomie zamestnancov o kyberbezpečnosti, pretože bezpečnosť nestojí len na technických riešeniach, ale vlastne veľmi dôležité je zapojenie aj užívateľov, pretože ak oni stiahnu nejaký súbor alebo zareagujú na nejaký podvodný e-mail, tak často žiadne techniky, technológie a firewally nepomôžu. Ten ľudský článok je pri tých podvodoch veľmi, veľmi náchylný na zneužitie. Nie len teda kvôli osobným údajom, ale pre firmy je dôležité chrániť sa aj pred tým, aby nedochádzalo k stratám, keď kybernetický útok preruší ich prevádzku alebo stratia citlivé údaje. Takže na toto je treba myslieť a vlastne mať projekty na to, aby ste tieto údaje chránili. Zároveň prichádza aj nová smernica Európskej únie, ktorá bude vyžadovať od firiem, aby sa venovali kybernetickej bezpečnosti a mali pripravené vlastne projekty s tým súvisiace. Do realizácie pôjde budúci rok a v minulosti bolo to povinné pre kritickú infraštruktúru. Od budúceho roku sa vlastne bude rozširovať ten počet firiem, ktoré budú povinné vlastne sa kybernetickej bezpečnosti venovať. Budú to stále skôr tie väčšie podniky, ale ten rozsah sa výrazne rozšíri. A asi taká posledná oblasť, ktorú by som ešte spomenul z tých definovaných, sú cloudové technológie. Tam je veľká oblasť cloudových platform, napríklad Microsoft 365 a celý ten ich balík aplikácií, ktorý vo veľkej miere využívame aj u nás. Tam ide už len o to, že sa dá vlastne pomôcť, že vlastne keď už si takýto balík platíte, ktorý naozaj obsahuje desiatky rôznych aplikácií, ktoré vedia pomôcť v rôznych oblastiach administratívy, je dobré im rozumieť, vedieť ich využiť a keďže už ich máte vlastne zaplatené, tak vlastne veľmi si tým pomôžete pri návratnosti investície do tejto platformy. Potom vlastne cloud znamená aj software ako službu, znamená veľa
softwarových aplikácií je na to pripravený, že sú vlastne dodávané z cloudu a vám vlastne v tomto prípade odpadá to, aby ste ich museli správovať, inštalovať, udržiavať, aktualizovať. Takže na toto je tiež veľa projektov zameraných. A nakoniec vlastne klasický presun do cloudu, vlastne hardwareu serverov, ktorý, ak máte v súčasnosti ešte stále u seba, tak vlastne je možné tento hardware virtualizovať v cloude alebo v dátových centrách. Čo sú to Azure od Microsoftu alebo AWS od Amazonu, alebo aj na Slovensku je viacero dátových centier, kam sa vlastne dá presunúť tento hardware a keby zbaviť sa povinnosti jeho správy a údržby. Takže to bol zhruba taký prehľad a indície, aké typy projektov môžete vlastne financovať z týchto poukážok. Ako som spomínal, tieto projekty sme vypichli také, s ktorými už máme skúsenosti, čiže budeme radi, ak nás vlastne oslovíte a budeme vám vedieť pomôcť s realizáciou týchto projektov alebo aspoň vám pomôcť získať vlastne tie prostriedky na ďalšiu digitalizáciu. Čo sa týka teda týchto prípadových štúdií, tie vám potom zašleme a môžete si ich prečítať v prezentácii. Tým sme sa vlastne dostali na koniec nášho webinára a môžeme sa povenovať otázkam. Vidím, že zatiaľ prišla jedna otázka. Dobrý deň, ako vydavateľský dom snažíme o monetizáciu nášho obsahu, článkov, videí, fotografií, ktoré teraz poskytujeme zadarmo, a to prostredníctvom paywallu či datawallu. Je možné poukážky využiť aj na niečo takéto? Ak áno, na čo všetko okrem analýz a štúdií? Áno, tak ako sme spomínali, určite je to využitie v oblasti digitalizácie a je tam možnosť ako keby toho kombinovania, že tie digitálne poukážky nemajú byť určené na realizáciu, ale čo sa týka už tých inovačných poukážok, tak tam je väčší priestor vlastne na vývoj nejakého nového systému, ale zároveň je tam spomínané, že je to aj na zlepšovanie existujúcich systémov, otestovanie, zmena, zavedenie, čiže myslím, že ten priestor tam je. Budem rád, ak nás skontaktujete, prejdeme si to vlastne do detailov a vlastne dáme dokopy ten projekt, aby ste mohli doslať vlastne žiadosť. Ďalšia otázka je, že kde je možné nájsť zoznam realizátorov? Ja už píšem na túto otázku odpoveď. Ešte sa tam hlásil nejaký pán. Dobrý deň. Spomínali ste Office 365, ale zároveň ste povedali na začiatku, že sa voucher netýka nákupu softvéru. Áno, voucher nie je možné použiť na zaplatenie tých licencií Office 365. To, na čo je možné to použiť, je to, že ak už ste na tej platforme, čo veľa firiem vlastne už používa, tak odporúčame alebo vieme pomôcť tým, že ako dobre využiť to, za čo vlastne platíte, lebo v tom balíku sú naozaj desiatky rôznych aplikácií, ktoré, keď už máte balík, tak sú darma a dajú sa naozaj použiť na veľa užitočných procesov, automatizáciu a digitalizáciu. Takisto v tom balíku Office 365 už sú nástroje na tvorbu aplikácií, automatizáciu a robotizáciu, sa to volá, že
platforma, Power platforma, kde je nástroj Power Automate, ktorý dokáže na základe rôznych spúšťačov automatizovať rôzne kroky, že keď príde e-mail, tak príloha sa niekde stiahne a zapíše sa nejaká informácia na nejaké iné miesto. Takisto sa dajú stavať plnohodnotné aplikácie na riešenie rôznych procesov. My sme si napríklad vystavali proces CRM a riešenia ponúk na tom, že sme vlastne vytvorili aplikáciu pre užívateľov v našej firme, ktorá je čisto na základe platformy Office 365 a je to vlastne ako keby len použitie tých zaplatených licencií, ktoré používame. Čiže tá oblasť tejto platformy je veľmi široká. Licencie sa platiť nedajú, ale tých vylepšení je tam veľmi veľa k dispozícii. Dobre, myslím, že to boli na teraz všetky otázky. Ako som povedal, na ďalšiu komunikáciu sa nám môžete buď ohlásiť cez ten dotazník, ktorý vám ešte aj po webinári pošleme, respektíve nás kontaktovať cez e-mail alebo telefón a radi budeme spolupracovať v tejto oblasti. Ďakujem vám teda za pozornosť počas tohto webinára. Keď budeme mať nové informácie, buď vám ich ešte pošleme tým, ktorí boli zúčastnení na webinári, alebo potom ešte zorganizujeme nejaký aktualizačný, tak aby ste mali všetky informácie aktuálne a presné. Prajem ešte pekný deň a dovidenia. Dovidenia.